som není kompetentný a nejakým spôsobom z titulu mojej pozície vyriešiť. Tak nás zavolajte kompetentného človeka. Počkajte chvíľočku. Počkajte. Takže neoficiálne pani Ondrejčková napísala nám mailom, že je upustené. Od tretej dražby je upustené. Máme na to dokument. Vystavíme ho celému Slovensku, aj policajtom, áno. A neoficiálne nám tvrdíte, že upustené neoficiálne nebolo. A prečo? Ja oficiálne tvrdím, že nebolo upustené od dražby. Nie neoficiálne, ja vám tvrdím, že od dražby upustené nebolo. Čiže oficiálne nebolo. A prečo nebolo oficiálne upustené? To nám vysvetlíte. Ja neviem, ja som není na to. Dobre, lenže vlastník je navrhovateľ, ktorého zastupuje navrhovateľ záložný veriteľ. Áno, DPS Financiál. Ale DPS Financiálu podľa paragrafu 33b občianskeho zákonníka odvolal plnú moc. Dokonca v tej záložnej zmluve bola aj mandátna zmluva, ktorú vypovedal vlastník, áno, pričom tam je napísané, že sa nesmie tá mandátna zmluva, Slovenská sporiteľňa má také záložné zmluvy, nesmie sa vypovedať, pokiaľ bude pohľadávka trvať. Lenže pohľadávka, ktorá bola krytá, záložným právom netrvá, takže vlastník vypovedal aj mandátnu zmluvu. Čiže pohľadávky netvorí pohľadávku. Prosím? A príslušenstvo pohľadávky. Nič není súčasť. Súd rozhodol, že celá pohľadávka je 57 200, neviem. Plus príslušenstvo pohľadávky. Prosím? A čo je príslušenstvo? A kde je to napísané? Súdne rozhodnutie nie je na príslušenstvo. Je alebo nie je súdne? Povedzte, či je súdne rozhodnutie na nejaké príslušenstvo. Nie je. Vaše dražobné náklady ste vyčíslili na prvú dražbu upustenú, druhú dražbu nikto neprišiel a teraz akože tretiu na 11 000. To je na trestný čin, to je podvod, to je úžera. 11 000 za nič nekonanie. Dajte to normálne na súd, nikto vám to nebráni, ale nechápem, čo so mnou chcete riešiť. No chceme s vami riešiť to, že vy ste licitátor, áno? Vy máte klepnúť kladivkom. Keď niekto spraví podanie. Áno, keď niekto správne. A podľa zákona o dražbách, vašim klepnutím kladivka má prechádzať vlastnícke právo na niekoho, komu priklepnete, akože je vydražiteľ. Lenže tu nejde o prechod práv. Podľa dražby na základe právnej skutočnosti ide o prechod práv, ale tu ide o prevod podľa zmluvy záložnej, je to prevod, ak mal dať súhlas vlastník záložnému veriteľovi, tak by malo ísť o prevod, nie o prechod. Takže aj keby ste túto dražbu urobili... V zákone to je napísané tak, ako je to v zákone a zákon sa neriadi podľa toho, že čo si myslí pani Ulmanová, pardon, akože neviem. A to není podľa pani Ulmanovej. To som sa dočítala, ja som sa na internete dočítala v rozsudkoch. A odkedy má internet väčšiu právnu silu než zákon? Žiadny internet. Vy sa odvoláte na verejnú odbornosť, áno? Áno, DPS Financiál a DUPOS mi napísali, minulý týždeň som robila pre Rožňavu vyjadrenie a odvolávali sa na odbornú verejnosť, myslím, že Valová a kolektív, áno? A poprekrúcali ste to, ako sa len dalo, a boli ste obidvaja. S tým, že v zákone je napísané niečo iné? V zákone je napísané, že by malo ísť o prechod práv. Ak súhlasí vlastník, ale vlastník nesúhlasí. Vlastník vám napísal, že nesúhlasí s dražbou, že odvolal plnomocenstvo. Keď by som, dajme tomu modelový príklad, chcel by som si vyťahnuť z banky peniaze, tak vyťahnem z banky peniaze a nemusím ich vrátiť aj podľa toho. Komu ich nemôžete? Vyťahnete si z banky peniaze a čo? Zoberiem si z banky peniaze, že chcem hypotéku. Založím nehnuteľnosť. Ale on ich zaplatil. Áno, on si požičal 40 000, vlastnými peniazmi zaplatil 20 a na základe rozsudku zaplatil 57 000. Čiže 77 000 zaplatil za 40 000 a pre vás je to málo, že nevrátil? Vy tvrdíte, že do banky nevrátil? Akože nevrátil? Ale to všetko napočítal súd, aj s úrokami. Úroky sú... Celá suma je 57 200, koľko? Prosím?
Ale náklady dražobníka sme si neobjednali, áno? OK, to je pekná vec. Keď sme si ich neobjednali, tak neobjednané plnenie podľa paragrafu 53 odsek 8 občianskeho zákonníka spotrebiteľ nie je povinný vrátiť. To sme vám ani nenapísali, vlastník vám to nenapísal, lebo to máme nachystané na súdne konanie. Ak by ste... Minulý týždeň už alebo kedy na súd. A prečo my by ste to dali? Vy ste si to mali dať na súd, vy ste si mali zabezpečiť pohľadávku, lebo keď máte rozsudok na 57 od roku 22 do roku 25 ste si nedali zabezpečovacie právo. Veď máme v civilnom sporovom poriadku, áno, neodkladné opatrenia a zabezpečovacie opatrenie. Na základe toho každý si môže toto sudcovské záložné právo zriadiť, keď si to podá na súd, a vy ste si nepodali. Nie je, a keď je zmluvné, tak je zmluvné medzi vlastníkom a záložným veriteľom. A keď je zmluvné, tak tam musí byť plnomocenstvo, aj bolo. A keď vlastník plnomocenstvo podľa paragrafu 33b občianskeho zákonníka odvolá, tak zmluvné plnomocenstvo už neexistuje, lebo skončila zmluva. Môžem ísť do banky, teda vyťahnuť si úver, áno, vyťahol si úver 40 000, áno. A potom iba poviem, že odvolávam to, čo som podpísal. Ešte raz, ale v tomto prípade to tak nebolo. V tomto prípade bol úver 40 000, platil, 20 000 zaplatil, potom bolo zosplatnenie, ešte aj potom platil. Ale bol súdnom rozhodnutý rozsudok, lebo nepodali odvolanie na 50, na koľko? 50, presne mi nadiktuj. Koľko? 57 293,50. Bol rozsudok do 1 eura a 1 centa, lebo tam bolo ešte 50 centov, teda vlastník to zaplatil a tým pádom zabezpečovaná pohľadávka zanikla. Takže bol dôvod, že pohľadávka netrvala a bol dôvod zrušiť mandátnu, alebo teda vypovedať mandátnu zmluvu v zmysle obchodného zákonníka a odvolať plnomocenstvo v zmysle občianskeho zákonníka. Skúste mi toto vysvetliť. Pozrite sa, máte tu na to inštanciu, ktorá sa volá súd. Na ten súd to dajte a uvidíte, ako súd rozhodne. Ja som tu není z pozície nejakej sudcovskej moci. V poriadku, chápeme. Ale máte rešpektovať záujem. Chápeme. Tu je spor. Hej. Už nie je spor skončil súdom. Vy máte svoju nejakú stranu, my máme to, že... Vy s nami nič nemáte. Vy s nami nič... A čo máte? Máte s nami... Čo máte s nami? Jednoducho, keď chcete to riešiť, tak máte tu na to prostriedky právne. A potrebujete to? Ja Potrebujete také rozhodnutie? Aby som vám tu ja vydal nejaké rozhodnutie, ale DPS Financiál a DUPOS už majú toľko negatívnych rozhodnutí a na najvyššom súde, že to potrebujete? Chcete sa sami vlastne deštruovať? Vy vyvíjate vlastnú deštrukciu. Ja neviem, kvôli čomu to robíte. Ja viem, že vy to robíte kvôli videu na internet. Ja to chápem, ja proti tomu nenamietam a čo, mne to je srdečne jedno. Ale ja vám hovorím už neviem koľkýkrát, že ja som tu není z pozície toho, aby som vám vydával nejaké záväzné stanoviská. Dobre, ale od dražby by ste... Neviem čo, ja som zamestnanec dražobníka. Áno. Takže keď to chcete riešiť, tak skúste sa obrátiť priamo na riaditeľa. Veď my sme sa mailami, ale 15 mailov sme napísali dražobníkovi. 15 mailov. A pani Ondrejčková nám napísala, že od dražby tretia dražba upustená. Tak vyzerám ja aj pani Ondrejčková. Je váš zamestnanec, DUPOSu, vaša kolegyňa. Vy ste zamestnanec DUPOSu, alebo nie ste? Ukážte mi ste. No je toto možné? Ja som není zamestnávateľ. Vy ste zamestnanec a vy nepoznáte svojich kolegov. Pani Ondrejčkovú, ktorá podpisuje vám. Tu je napísané. Počkajte, občania, tuto mi to polož a napíšem, uvidíte, že je upustené. Kde to bolo? Presne vám to ukážeme, občania. Kde to je napísané, že upustené? Dobre. Presne tu je napísané tretia dražba upustená. Áno. Ale aj tak žiadajú zaplatiť 11 000, áno. A momentík. Kde je tá Ondrejčková zapísaná? Kde je napísaná tá Ondrejčková? Kde je Ondrejčková? Aha, tu je, vidíte ju? Tu je Ondrejčková, ešte to takto zväčšíme, áno. A
to je zamestnankyňa Duposu. A vy ste zamestnancom Duposu. Takže to je moja čo? Kolegyňa, nie moja zamestnankyňa. Kolegyňa som povedala. Veď sa na to pozrite. Pozrite sa, vedia vám to, akože neklameme. Je tu napísané Upustené a Ondrejčková. Kde je upustené? Upustené a Ondrejčková. Kde je upustené? Kde je upustené? Prosím? Toto je prehľad nákladov. Áno. Prvá dražba upustená, prvá dražba sa nekonala. Oznámenie o upustení mi ukážte. Prosím? Dobrý. Takže vy ste si z nás robili holubník? Dobrý deň, prosím vás pekne. Prečítaj mi to, ukážte to, pani. Napísali, že dražba upustená a aj tak konajú dražbu. Ukážte, pani. Kde je napísané? Pohľadávka je zaplatená. No takto, aby sme sa rozumeli. Toto sú veci, čo sú notárskeho charakteru a Áno, má alebo prísť čo, notár, to si má musíte prísť privolať notár. štátnu políciu. To je Nie, My to- sme volali štátnu. Dobre, Oni ja vás to- zavolali asi pravdepodobne. No, zavolali nás, len teda ja v tejto veci, ako viete, ako ja môžem konať len vo veci občianskeho Dobre. spolunažívania 49 alebo majetok 50. Ja Dobre. predsa nemôžem z exekurantu veci. Dobre, rozumiete, ale to je- môžete zapísať, že ste Vy sa máte tu... oznámenie o zastavení dražby, alebo čo máte? Nám napísali, Z môjho hľadiska. napísali, že dražba je upustená, lebo sme zaplatili. Lebo sme zaplatili Upustená a to bolo od súdu? Áno, ne, toto je od nich, Je od nich, zaplatená celá od nich. pohľadávka. Upustená aj tak to To je celá robia. pohľadávka. Na základe rozsudku. Zaplatená Vy 50. ste v rámci exekúcie ako Nie, exekútor? nie. Licitárne. Občan, Súkromná spoločnosť. Aha, no dobre. právnická osoba. Dobre, ja sa musím Tak spojiť. oni si nás nás robia zavolal dobrý zrejme deň. operačne, aby Asi nebolo áno. nejaké občianske spolu medzi vami a nimi, ale toto musí riešiť štátna polícia. My sme žiadali štátnu. Dobre, to treba riešiť. Nie, Počúvajte, keby to bolo, to je zastavenie vlastne dražby, ako Ale to je dražba. vy ste už zaplatili nejakú splátku im? Všetko, tu je 57 000. Čiže vy im naďalej platíte, ste prejavili Nie, záujem. my Už sme je zaplatená. Už je zaplatená, celková suma je zaplatená. Ale oni tvrdia, A oni si narokujú nejaké... Tuto si Áno. Čo nemajú priznané súdom. Tady Aha, má Zase že si nemajú- niečo navýšili, aby mohli. príklad, podváda príklad, áno, to. Provízia v zmysle zmluvy 7930 €. za upustenú dražbu. Dobre. Vy by ste to zaplatili, pani Pokorná? Nie ja. Vy ste, hej? Áno, takže vy ste nás volali. Dobre, ja budem potrebovať iba váš občiansky preukaz, že sme tu boli privolaní. Iba to A ako na napíšete, budete asistenciu taká vlastne láskavá. pre štátnych, alebo... Dobre. Koná sa tá dražba, pani, koná sa, nekoná, áno? Koná sa tá dražba? No nech nám povie, či sa koná, nekoná, už musíte podobniť, keď sa nekoná. To už, ale ja musím... Dobrý deň, vážení prítomní, vítam vás na dobrovoľnej dražbe organizovanej spoločnosťou Dupus dražbu na spoločnosť. Nekoná sa. Dražba bude prebiehať v súlade so zákonom 320. Upustené. O dobrovoľných dražbách. Týmto zákonom sa tiež riadia všetky práva a zodpovednosti účastníkov, navrhovateľa, dražobníka a všetkých ďalších osôb s touto dražbou dotknutých. Priebeh dražby bude presvedčený notárskou zápisnicou, v súvislosti s tým by som dnes privítal doktora Potovského. Ja som Bezina, som licitátor dražby, ktorého by som vás poučil o zákonu dražby vyjadrovania pri dobrovoľných dražbách. Ponuka musí byť vykonaná pri stanovení ponúkanej ceny a vyjústím dražobného čísla. Na takýchto predpokladoch podľa zákona prednesení vašej ponuky zopakujem a vám aby boli všetci účastníci riadne informovaní o priebehu prijazdovania. Každé nové konanie musí prevyšovať posledné podanie na menej minimálne privedenie výšky do denníka knihu z ďalšie podanie ani na moje 3 výzvy na vykonanie vyššieho podania. Účastníci, ktorí všetkým žiadam o zachovanie pokojnej vstupujem do otvorených dražby prečítaním vyvolania. Predmetom dražby sú veriteľnosti zapísaných na liste vlastníctva 610, okresným úradom katastrálnym okruhom Skalica, katastrálnym území Kopčany, okres Skalica, Kopčany, parcel 50C, parcel Je to protizákonné. 75, pozemku záhrada v výmere 1000. Výborne, že preto sme žiadali políciu. Parcelné číslo 376/1 zastávaná plocha nádvory v výmere Keby im to 380 nezaplatil, m2. chápete? Parcelné číslo 376/2 zastávaná plocha nádvory v výmere 131 m2. Parcelné číslo 376/2 zastávaná plocha nádvorie v výmere 30 m2. Dobre, on robí dražbu a chce mať náklady. Nech si Ne, je to žalovateľné toto. Je to žalovateľné. A nech si žaluje, čo chce. Stavby, Ne, stavba s my. úpisným Môžeme číslom my. 451 A na čo by sme žalovali? Nemáme čo žalovať. Dražba nie je. Keby bola dražba, je dražba. Urobí flip. Neurobi. Tak Nemá čo bude? Čo máme žalovať? Iná budova.
rodinný dom je postavený v zastave ďalších rodinných domov. On normálne tu robí dražbu a má to... Ale nemyslíte, toto môže Povedzte mu niečo, že nie je normálne, to je protiprávne. Chápete, to vám idú vydražiť, lebo ste zaplatila. Čo by ste robili pre Boha? My sme vám museli zavolať, chápete? Z dôvodu nesprístupnenia predmetu dražby je technický opis prevzatý z dostupných údajov a aktuálny technický stav nebolo možné preveriť. Povedzte aj, že bola zaplatená pohľadávka v celej sume. Že on si požičal prachy, aby to vyplatil. Bola stavba rodinného domu postavená v roku 1938. Viete, čo môžeme žalovať? Prebehla predstavba. Môžeme žalovať bez dôvodu na teraz je nový, že musí 25 eur, či super, by ste brala nové rozhodnutie. Môžeme si žalovať, dobre. Bezdôvodné, ja potrebujú to. Není sú spokojní, že dostali 57. A banka bolo 20 zaplatené, to je 77 a úver bol 40. No nestačí 77 zaplatiť. To je špecifický prípad. Keby bol iný, chodím aj na iné dražby, nie je zaplatené. Klapierské konštrukcie sú z výhodové zbozinkovaného plexu. Vonkajšie omietky prízvy. Ale prosím vás pekne, prestaňte rozprávať. No nie, on bude stále rozprávať. On bude dražiť. A komu to? Lebo podľa dražobného zákona sa obracia licitátor na neurčitý počet záujemcov. Nie je tu ani jeden záujemca. Na koho on sa obracia? Na nás? Na policajtov? Nie. Z nasledových miestností predsieň, kotolňa, izba, kuchyňa, komora, WC, Ako sa volá pán? Pán Brezina. Pán Brezina, prosím vás pekne, zastavte to. Nie, on si chce zarobiť. Odvolali sme mu plnomocenstvo, čiže je to neobjednané plnenie. Inštalácia svetelná, motorická, vnútorné omietky sú vápené hladkého, zberajú teplej vody. Je zabezpečený zásobníkom elektrickou ohrievači, umiestnený v komore. A kto je šéfka v tej firme? Charvatová je šéfka, nie? Keramický obchod je vyhotovený do Ona vydala ten príkaz, aby na technická linka, dĺžka 4,2 metra. Zjazový drezom z dohodnou batériou, sporák s elektrickou rúrou, keramický obklad je vyhotovený. Vykorovanie je pán doktor, jak ste to mysleli s tým správnym úkonom? To som teraz čítala v tom novom rozhodnutí. V hornej izbe sa nachádzajú prvové kachlonaté palivo, ktorý je kanalizovaný do trubky, je napojený na verejný rozvod vody a hospodárska stavba postavená na parceli 376/4 v honvore domu. Lebo oni ho vymazali, to konanie. Skončil okresný zamietol vyšlo to na kraj to vrátil, ale medzi tým to vymazali, tak zase sa to tam dali. Podľaha a tam sa terénom hospodárska budova na parceli 376/3 v zmysle dostupných informácií bola postavená v roku 1926, stavba je postavená tesne vedľa stavby. Pán Brezina, tomu sa chce rozprávať. On má to o tom, má robotu, dobre, ale tým vlastne preukazujú to konanie, že pokračujú, aj keď je to dobre, máme to nahrať. Vápené hladké, prevažne miere ukladané strop drevený trámový, okna drevené dvojné podľa cementový kontier, elektroinštalácia je Stavba pozostáva z jednej miestnosti skladu, pivnice pod rodinným domom, stavba je národná stavba, ja neviem, väčšia ako 25 kde není zaplatené. Plní aj doplnkovú funkciu hlavnej stavby rodinného domu s písmom číslo 453, popis práva záväzkov prevedných záleží práva proces DPŠ, aj ten neviem, komu to čítajú, čo nevadí. Zavaškovičova 17 Trnava, 469, Žiadny záujemca tu není. Však o to ide, že tu nikto není. Pán Brezina, komu to čítate, keď tu nemáte záujemcov v zmysle zákona o dražbách? 278/2020 poznámka poznamenáva sa začatie výkonu záložného práva záložným veriteľom DPS na našu konzultáciu. Takže vy teraz aj píšete zápisnicu? A to dobrovoľnú dražbu nehnuteľností. No a pán doktor má spisovať zápisnicu. 376/3, 376/4 a pozemských parcel 375, 376/1, 376/2, 376/3, 376/4 pod 5, 268/17. Áno, za každú cenu. Pohľadávky zmena záložného veriteľa pod Z278/2020. Poznamenáva sa opakovanie dobrovoľnej dražby nehnuteľnosti na dražobná pre takú úplnú drobnosť
Poznamenáva sa prebiehajúce súdne som konanie bola. Viete, určenie prečo veľkosti vydržali nepriateľných som si podmienok ju spotrebiteľskej zmluvy, prečítala, spisová značka že 11 CSP vraj /52 splátka, pre ktorú sa 2021 zosplatňuje, nebola napísaná a 144 určená 2025. v Označenie výzve navrhovateľa a ani vlastníka v predmetu poriadnom dražby navrhovateľom je zosplatnení. záložný veriteľ DPS Takto Consulting posúdil SRO súd. Tamáškovičova A dokonca 17 vylúčili 9 Trnava súd v tom IČO konaní. 467139 Viete prečo? Bezpodielovými spoluvlastníkmi sú Maník Lebo Jozef DPSO narodený Financiál 1979 a pojednáva o Maníková nejakej Zuzana podobnej veci v Košiciach. 1980. Košiciach. Obaja trvalo bytom A že je tam stred záujmov, lebo sa jedná o DPSO Financiál. Tak ja už neviem, systém sa zobudil vypracoval inžinier Jurík a už ich v podstate má dosť. cena odhaduje 80 800 Koľko sa eur. zašlo ich? Najnižšie podanie a minimálne prihodenie je najnižšie podanie Vypadá to, že my 60 môžeme 200 eur. Minimálne prihodenie 200 eur. Predmet dražby nie je kultúrnou Halo, pamiatkou. Do začiatku žiadna iná osoba nepreukázala svoje práva predmetu dražby od vlastníkov spolu. A čo je tá pohľadávka? Spoluvlastníkov predmetu dražby nám boli doručené námietky, ktoré by som vás No to chcem ešte chcel vedieť. informovať. Námietky proti dražbe, ktorú chceme vykonať 15.8. o 10. hodine v Trnave Mikuláš Šnáda Trnavského 6 za určenie siedmých pivnici, ako sme oznámili na webovej stránke. Podávame námietky proti organizovaniu dražby, ktorú chcete organizovať 15.8. o 10.00 hodín v Trnave v mieste Mikuláša Šnáda Trnavského 6 a určenie siedmých pivnici, ako sme zistili z vašej webovej stránky, ako nám mailom oznámil magister Marian Pečko-Čegin, zástupca spoločnosti Advo Consulting, právny zástupca spoločnosti DPS Financial Consulting, že môžete pokračovať vo výkone záložného práva. Máme za to, že ste opustili od dražby, ako nám napísala Lucia Ondrejčková za túto dražbu na SRO. Pravdepodobne magister Marian Pečko-Čegin nemá túto informáciu, keďže bol v zahraničí, ako nám oznámil. Z dôvodu právnej istoty podávame tieto námietky proti konaniu dražby 15.8.2025. Naša vôľa nie je dražiť naše nehnuteľnosti v našom výlučnom vlastníctve. Katastrálnom území Kopčany, obec Kopčany, okres Skalice, zapísané na liste vlastníctva 610, pretože máme jediné obydlie, pretože tam máme jediné obydlie aj s našimi deťmi. Máme za to, že navrhovateľ dražby DPS Financial Consulting nie je oprávneným navrhovateľom dražby. Máme za to, že chcete vykonať dražbu z nepriateľných podmienok, čo bude mať za následok neplatnosť dražby. Spoločnosť DPS Financial Consulting sme odvolali plnomocenstvo na výkon záložného práva formou dobrovoľnej dražby a tiež sme vám to e-mailom zo dňa 14. oznámili. Podávame námietku premlčenia záložného práva, ktoré sa premlčalo v trojročnej lehote. Podali sme námietky proti nepravivému rozsudku číslo 9/2025 a 37/2025, pretože ani jeden z vás neprišiel na vami naplánovanú obliadku. V hľadnom posudku uviedli nepravdivé údaje, čo má za následok, že chcete vykonať dražbu z nepráva, čo znamená, že taká dražba bude neplatná, pretože z nepráva nevznikne právo. Dôvodom neplatnosti môže byť porušenie akýkoľvek procesných alebo hmotnoprávnych podmienok výkonu záložného práva, výkonu dražby, ktoré vedú k tomu, že sa spochybní platnosť hlavnej zmluvy, platnosť záložnej zmluvy, existencia záložného práva, právo za splatnosť pohľadávky, výška, charakter pohľadávky, ktorá môže byť vytvorená dominantne plneniami z nepriateľných zmluvných podmienok a v rozpore s dobrými právmi a podobne. Ak k vyvolaniu platnosti pohľadávky a spusteniu mechanizmu výkonu záložného práva prispela zmluvná podmienka, ktorá je nepriateľná, tak je dôležité zodpovedať si rovnakú otázku, ktorú by si musel zodpovedať súd. Ak by preventívna súdna kontrola priateľnosti zmluvných podmienok existovala, teda či sa dražbou neporuší právo spotrebiteľa na ochranu pred nepriateľnými podmienkami, nerozhoduje pritom výška plnenia z nepriateľnej podmienky. Dražba na plnenie z nepriateľnej podmienky je absolútne nepriateľná bez ohľadu na výšku plnenia. Vyzývame vás, aby ste nedražili naše nehnuteľnosti v našom vlastníctve v katastrálnom území Kopčany, obec Kopčany, obec Skalica, zapísané na liste vlastníctva 610 vedením okresným úradom Skalica. A akceptujete tie podmienky, prosím vás pekne? Akceptujete ich? Parcelné číslo registra Tie námietky. 375, výmera 1830 m2, pozemku záhrada, parcelné číslo 376. To nie je možné s vami, čo vy tu robíte. Vy tu niekomu, prosím, štátna polícia ide, aspoň zachytí ho pri trestnom čine, že licituje pre niekoho, kto v podstate tu nie je. Pre nikoho tu nelicituje, veď sa pozri na to. Pre koho licitujete, keď tu nikto nie je? Povedzte. Už prečítal aj námietky a napriek tomu tie námietky proste neakceptuje. Ale však prišli aj mailom a ty si mu dal teraz tie námietky. Ty si mu dal tie námietky podpísané. Dobre. Podpísané Pomeno 3, hospodárske súpisné číslo 453 na pozemku parcelné číslo 376.
4, pretože Bože môj znalci sladký. vykazuje údaje, ktoré sú nepravdivé. Priatelia, A konanie takto pozrite znalca, si ktorý toto je video. nepravdivé a v znaleckom posudku Hlavne sa inšpirujte a keď vám hrozí dražba, napíšte námietky, aspoň v podobnom duchu. Nepravdivé údaje ako ohodnotenie existujúcej žúpy a ďalších súčastí nehnuteľností. Tuto prosím vás pekne. Áno, máte to podpísané aj. OK, ďakujem. Všetko Máte bude to- podpísané bude to súčasťou, originálne no, námietky. preto to aj čítam. Ako hodnotenie neexistujúcej žúpy i ďalších súčastí nehnuteľnosti nehodnotil skutočné materiály vlastných okien, ktoré sú vytvorené údajne podľa vami predložených znalcov. Neobjednaná dražba. Neobjednaná. Paragraf 53 odsek 8 občianskeho zákonníka. Občania, zapamätajte, prečítajte si. Neobjednané plnenie spotrebiteľ nie je povinný. Zaplatenie pohľadávky rozhodnutej súdom, ako im pretože ste boli povinní zaistiť hodnotenie predmetu. Počkajte chvíľočku, chcem vedieť pre akú pohľadávku. Na liste vlastníctva nie je žiadna pohľadávka. Žiadna, nula. Nie sú tam žiadne exekúcie, nič nedlží. 57 000 zaplatili. Stanovení ceny došlo k zámernému nepravdivému ohodnoteniu výraznému podhodnoteniu nehnuteľnosti. Suma 80 800 eur na súde a 67 200 eur ani mierny žiadny súd nedokáže plne vysvetliť rozdiel plynúci zo zaistenia ohodnotenia zo dňa 27.1.2025 a zaistenia ohodnotenia 67 200 zo dňa 3.4.2025 a neobstoja žiadne výhovorky, pretože z takého zaistenia rozhodne plynu. A prečo ste si nedali exekúciu, keď ste mali rozsudok? Lebo ste za každú silu chceli dražiť. Tá už pohľadávku nemá. Tá odstúpila zo súdneho konania. Banka žalovala a vystúpila z konania. To znamená, ona mala zaplatenú pohľadávku od DPS Financiálu. Tu je tá pohľadávka zaplatená, nech sa páči. Čím nasledujú právne úkony, nie je možné považovať za platné, pričom ak by ste vykonali dražbu, i táto by bola neplatným právnym úkonom. Vzhľadom na vyššie uvedené oznamujeme. Ale oni to majú v originále. Nedražili, pretože ak by dražili, podáme žalobu o určenie neplatnosti dražby. Paragraf 6 Zákona o dobrovoľných dražbách a povinnosť tak ja idú zamedziť trestnému činu. zákona zamerne. Treba zamedziť trestnému činu. Paragraf 6 občianskeho zákonníka. Keď sa koná trestný čin, ja ho zamedzujem trestnému činu. Najnižšie podanie vyhlasujem dražbu za ukončenú. Ukončenú? Čo to znamená? Že bolo dražba ukončená. Prosím? Že bola dražba ukončená. A prečo ste urobili tú dražbu? Veď nie je pohľadávka. Občania, prosím vás pekne, toto si vrite do pamäti, že sa musíte brániť, dobre? A toto kladívko, no nech sa páči, muselo ostať ležať, lebo nebol dôvod dražiť.